Po jednej stránke smutné, po druhej potešujúce, že si ľudia už nepamätajú a nezažili zverstva a tragické chvíle druhej svetovej vojny. Mňa by zaujímalo, že vidím, že ste tu také mladúnke, viete, aký je dnes deň? Áno, deň mesta Žarnovica, nie? No, skoro. No, ty povedz. Ja neviem. Ja neviem. Oslobodenie mesta Žarnovice. Neviem. Viete, aký je dneska deň? Útorok asi nie. Tak pre Žarnovicu som myslela skôr, že aký je dnes. Ja som nie Žarnovičan. Neviete? Nie, nie. A odkiaľ ste? Zo Žubkova. 21. január je Klagosti Gruň. Ale Žarnovica neviem. Videla som vás pri pamätníku SMP Žarnovice. Viete o tom niečo, alebo? A tak trošku vieme. Dnes boli tu na prechádzke. Aj uvideli sme, že tam položili kviety. Vidím, že to pamiatka pre vojenov. Aj vyzvolenie Žarnovice dnes, to už 77 rokov. V týchto dňoch si mestá a obce po celom Slovensku budú postupne pripomínať svoje oslobodenia pred 77 rokmi. Žijúcich priamých svedkov týchto bojov je v súčasnosti už len minimum. Mária Polcová bola moja teta a Jan Eržiak, môj starý otec, ktorého som vôbec ani nepoznala, nemala možnosť. Tento František Kret, krstný otec, ten zase zahynul v koncentračnom tábore. To sa všetko udialo hore na Rajčianke, kde z tých vosnických hôr, ako míny, lebo ako by som to povedala, a tam ich roztrhalo, rozbilo, ako zabilo ich tam na osade. A to sa volala tá osada Oparenovci, bola kedy. Ja si myslím, že všetci tí ľudia, ktorí cez vojnu zahynuli, si túto našu úctu zaslúžia. Zaslúžia si ho aj od nás, členov miestneho odboru Matice slovenskej. V útorok po obede si zastupcovia mesta, Matice slovenskej a Zväzu protifašistických bojovníkov pripomenuli položením vencov pri pamätníku na námestí v Žarnovici túto radosnú udalosť skončenia utrpenia pre toto mesto a zároveň vzdali hold všetkým tým, ktorí sa už v tejto chvíle nedožili. Oddelenie kultúry, mládeže a športu zároveň pripravilo v tomto čase krátku spomienkovú reláciu na tieto udalosti do mestského rozhlasu. 29. marca uplynulo 77 rokov od oslobodenia Žarnovice rumunskou armádou.